Takže ja vás zdravím, moje meno je Jakub a vítajte pri ďalšom tutoriáli, v ktorom si ukážeme, ako prevedieme klasický obrázok do nejakej načrtovej alebo výkresovej formy, povedzme. Dobre, poďme na to. Obrázok si zduplikujeme, Ctrl-J a ideme cez obrázok, úpravy, odfarbenie. Vrstvu si znovu zduplikujeme, Ctrl-J a znovu Ctrl-I. To nám vytvorí takýto efekt. Z normálneho prepneme na Color Dodge, klikneme pravým tlačidlom a Convert to Smart Object, teda nejak konvertovanie do inteligentného objektu. Použijeme filter, rozmazanie a Gaussian Blur, alebo neviem presne ako sa to číta, za to sa ospravedlňujem. Necháme to približne na tých 20 pixeloch. Tu môžete sa vy s tým pohrať, ako vám to vyhovuje. Ja to nechám na tých 20. Potvrdíme OK. A ja som si tu pripravil takúto podtlač, alebo povedzme strana zo zošita, ktorú vložíme do tohto obrázku. Stlačíme Ctrl-T, si to trošku upravím, držíme Shift. Trošku. No, myslím si, že by mohlo byť. Potvrdíme OK. A z normálneho prepneme na Multiply, teda prekryť. A tuhosť alebo sitosť nastavíme na nejakých 75%. Tak, ja si myslím, že by to mohlo byť. Toto je jeden z takých kratších tutoriálov. Dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom tutoriáli. Nazdar.